Akú postavu stvárňujete v tomto seriáli? Vyšetrovateľa. Je to vyšetrovateľ, ktorý do toho tímu prestúpi z iného oddelenia, z oddelenia finančnej kriminality. Ako vás prijali kolegovia v tomto seriáli? No, vyzerá to, že dobre, že akoby niektorí z nich ho aj poznali akoby osobne predtým, tak nejak tak ako celkom zapadol. Aká panuje atmosféra na práci? Ale to je strašne, strašne pohodová atmosféra, je vidieť, že tí ľudia na tom projekte už nejakú dobu robia, že každý vie, čo má robiť a ešte to berú, myslím si, celkom s nadhľadom, že to je naozaj ako príjemne. Myslíte si, že je správne, že sa natáča vlastne takýto seriál, ktorý odzrkadľuje situáciu na Slovensku? Ja som kvôli tomu seriálu musel odmietnúť dve také celkom dôležité práce, ale bol som presvedčený, že chcem v tomto seriáli robiť, lebo si myslím, že to má zmysel. A čím si myslíte, že možno táto tretia séria zaujme hlavne divákov? Ja dúfam tým, ako odzrkadľuje tú tragédiu, čo sa stala, že sa vlastne istý pôdorys, samozrejme je to doplnené fikciou, ale nejakým si spôsobom odzrkadľuje realitu, ktorá, ja žijem v Českej republike a myslím si, že tam to nie je oveľa iné a je dobre, keď sa o tom môže točiť a keď sa to vysiela, keď sa to môže vysielať.